Dnes sme sa tu stretli na milej príležitosti, ktorou je tekvičková slávnosť. Detičky si so sebou priniesli krásne tekvice, rôzne ozdoby. Na pomoc si zavolali rodičov, niektorých aj starých rodičov, ktorí im pomohli a vytvorili krásne diela. Tekvičkovú slávnosť sme si zvolili pretože október je mesiac nielen tekvičkový a helovínsky, ale aj mesiac úcty k starším, preto sme práve zavolali našich starých rodičov. Týmto by som sa chcela veľmi pekne poďakovať nielen deťom, ktorí krásne tvorili, ale aj rodičom a starým rodičom, ktorí nám pomohli, vytvorili príjemnú atmosféru a skvele sme sa zabavili. Verím, že sa takto stretneme aj na budúce pri nejakej inej milej príležitosti.